Počúvajte, ale toto je o zvukoch, ale ja musím odbočiť k niečomu, čo ja zase hneď mi to prišlo na um, čo ja neznášam. Nemám rada, neviem to. Ja neviem nič otvoriť. A nič, ani mliečko do kávy. To vždy dáko roztrhnem, vyleje sa mi vedľa. Mlieko tie, či sa odstrie, tie škatule, neviem, vylieva sa mi. Neznášam múku a cukor. Neviem, kto varíte, že? Keď otvárate ten papier, to je tak rýža. Prilepené, to nie je rýža. To nejde, to sa mi furt... Ja neznášam otvárať tieto veci a neznášam začiatky toaletného papiera. Ešte lepecá páska je výborná. To je to za ten svet, a ja som toto raz rozprávala Borisovi Filanovi a skončili sme pri tom toaletnom papieri a hovorím mu, Boris, ja neznášam začiatok toaletného papiera. A on krásne zakontroval a povedal, ja neznášam jeho koniec.